Pozeráme do obidva centra, kde sú stupenci obidva táborov a netrpezlivo očakávajú výsledky. Fokus v prvom kole bol naozaj veľmi, veľmi presný. Dá sa teda očakávať, že tieto čísla by sa už zásadne meniť nemali. No a to by znamenalo, že sa pozeráme v tejto chvíli na zatiaľ nie veľmi víťaznú atmosféru, Michalko, tak pozerám centrála novej prezidentky Zuzany. Thank you.